Vítajte v úžasnom digitálnom cirkuse. Pomni. Haló, pomni. Haló. Nie, Kane, niekto, pomôžte mi, prosím. Nie. Zdá sa, že naša nová priateľka je už abstrahovaná. No myslím, že na to nebola stvorená. Úprimne si ani nepamätám jej meno. Ahoj, Pomni, ako si sa vyspala? Ešte spíš? Nechám ťa spať, ak chceš. Tu si. Dúfam, že sa cítiš lepšie. Včerajšok bol trochu bláznivý. Bláznivý. Och, a netráp sa kvôli tomu, že si ma včera nechala. Je úplne pochopiteľné, čím si prechádzala. A neberiem si to osobne. Všetko dobré? No, zabudni na to všetko. Keď má dnes nové dobrodružstvo a súdec podľa toho, čo hovoril, to bude zábava. Dnešné dobrodružstvo je veľký cukríkový chaos. Presne tak. Kráľovstvo cukríkov bolo okradnuté o svoj najcennejší zdroj, javorový sirup. Je na vás, aby ste priviedli prehnitých banditov, ktorí ho ukradli k sladkej maslovej spravodlivosti. Celé kráľovstvo sladkosti? Znie to lepkavo. Naozaj veľmi lepkavo. Znie... Bublinka, to sa nehovorí. Nie. Zubu, počkaj, v tomto testujem novú AI. Malo by to byť 57 krát pohľcujúcejšie. Och, nová AI, nechceš sa pohrať s novou AI, Zuby? Áno. Nie. Fíha, to znie zábavne. Čo myslíš, Pomni? Takže celá naša existencia tu je len LARPing? No... Prečo tam všetci len tak stojíte? Cukríkové kráľovstvo vás potrebuje hneď? Nie, snažím sa prestať. Hinger, pozri sa na tento hrad. Je to úžasné. Majú tu dokonca aj cukríkový hmyz? Je to krásne. Áno, toto mi... Pozrite, to je princezna! Ach, vy musíte byť udatní rytieri, ktorých nám poslal Boh, aby nám pomohol s našou nedávnou katastrofou. To sme my, madam. Vaše kráľovstvo je úžasné. Milujem túto atmosféru. Už sa mi páčite. Pozri, Pomni, s princeznou sme už kamaráti. Nemusíš ma zabávať, nie som dieťa. Predpokladám, že ste boli informovaní o vašej misii. Banditi, ktorí nás okradli, použili upravený tanker na sirup, tak sme vymysleli najlepší spôsob, ako im čeliť. Dať vám vlastnú vojnovú výstroj. Och, násilie! Neodohráva sa toto náhodou v stredoveku? Tu je kľúč od kráľovstva, keď zaistíte sirup. Verím ti, že ho nenecháš padnúť do nesprávnych rúk. Spoľahnite sa, vaša výsosť. Prosím, volajte ma Lou. Jasné, Lou. Šoferujem ja! Och, bože, to je klakson? To je na hovno. Gangl, šoféruješ. S Bohom, dobrí rytieri.
Máte moju plnú dôveru. Zvládne tu tvoja mama, ak to dostaneme do dediny? No si istý, že áno. Toľko sirupu by zachránilo stovky ľudí. Nebudeme to vedieť, kým sa nevrátime do dediny. Je to však bojovníčka. Naučila ma všetko, čo viem. Oj, nebuďte príliš pohodlní, chlapci. Zdá sa, že za nami niekoho poslali. Dobre, Gangle, keď ich dobehneme, preskočím, vleziem dovnútra a vystrelám ich tak, že ich ani mater nespozná. Mám pocit, že to porušuje morálne. Ty porušuješ môj rozkaz odvrávaním. Šoféruj, vodič! Takže som si istá, že je nejaký spôsob, ako by si mohla pomôcť. Možno keď ich dobehneme, mohla by si... Mohla by si byť most. Takto. Jax! Ach, to je perfektné. Len drž tú pózu, musím niečo nájsť. Jax, ty! Vieš, prisám, že tu vzadu bola nejaká bazuka, ale mám taký problém ju nájsť. Pomni, vezmi si toto. A tuto je. Dobre, Pomni, zostaň tak, prejdem cez teba. Robíš si srandu? Dobre, Pomni, teraz nemám most. Aha, mám ťa. Moje ruky nie sú dosť zlé. Toto je problém. Uvidíme, ako sa im bude dariť v tých skalách okolo. Moje ruky sú veľmi dlhé na riadiacu paku. Teraz varíme. Hej, Stužka, hora pri nich. Nemyslíš? Nemáš byť podajná tichá. Za nimi. Títo chlapi jednoducho nevedia, kedy prestať, však? Hej, prestaň vlnúť a hoď sem ten svoj tučný zadok. Áno, správne. Všetci v poriadku? Môžeš opakovať otázku? Cez tie nože som ťa nepočul. Hej, Gangle, mala by si do nich vraziť. Čo? Nevrážaj do nich, Pomni stále u nich? Urob to, bude to super. Prečo je tu toľko nožov? Urob to, lebo poviem Ragate o tej figure. Vy ma chcete zabiť? Títo chlapi sú šialení. Daj mi im niečo z tohto. Ako žiadne narážanie. Hádam, že teraz o tej veci musím povedať Ragate. O, stále si tu hore. Haló? Pomni, vezmi si toto! Hej, Kinger, je to lano k niečomu pripevnené? Ja neviem. Nechaj ma to skontrolovať. Čo? Toto je tvoja vina. Chalani. Haló. Kde ste?
Kde to sme? A čo je to za miesto? Ja neviem. Myslím, že sme niekde pod mapou. Mapa? A prečo tu nie si ty, alebo niekto z tvojej posádky? Nie som si istá. Možno preto, že nie sme NPCčka. NPCčka? Čo to vravíš? Čo ste zač? Čo to vlastne ja? A kde je mama? Máš mamu? A nemala by tu byť s ostatnými? Ani si nepamätám jej tvár. Mala niekedy tvár? Bolo niekedy niečo skutočné? Nie. Dobre, počkaj. Nemyslí na to. Ja myslím, že tam musí tu byť spôsob, ako sa vrátiť naspäť. Chcem, aby si mi povedala, čo presne som. Sú všetci v poriadku? Nie. Och, človeče, chudina pomný. Dúfam, že je v poriadku. Chudina pomny? Čo tak chudáci my? Od toho, aby sme boli Augustu z vonkovej továrne, nás delí jeden tanker. Čo to je? Klamú ma moje oči? Lahodný darček z brán kráľovstva? Nevadí, ak áno. Fú, kamoš, nie sme jedlo, nie sme cukríky, nič z toho nie sme. Nechceš nás jesť. Ty nie si cukrík? Ako sa odo mňa očakáva, že zjem niečo, čo nie je zo sladkostí? Prepáčte. Zdá sa, že sa pomný furt vyhne veľkých monštier. Kto vlastne si? Ja som čokolád. Býval som medzi múrmi kráľovstva, ale bol som vyhnaný tou hnilou princeznou potom, čo som zjedol priveľa lahodných mešťanov. Och, oni boli takí chutní. Niekedy ich počujem, ako ma volajú. Oh, bože, to znie ako vražda. Je to naozaj vražda, ak je to chutné? Na to mi odpovedz. Máš skvelú pointu. Nie, nemajú skvelú. Prečo to nenecháš na mňa, kým si začne myslieť, že tvoje vlasy sú pelendreky? Jax! Och, wow, naozaj tak vyzerajú. Prestaň! Nuž, pán Čokolád, vyzeráte ako čestný chlapík so skutočnými ušľachtilými cieľmi. To nie som. Keby ste vedeli, čo som robil vo svojom voľnom čase, bolo by ti zlé. Ako som povedal, náhodou poznám cestu do múrov kráľovstva, ak by ste boli ochotní nám na oplátku pomôcť. Hej, kde si? Ticho, pelendreková finka. Schovaj to skúto. No ty musíš byť nejaký majster odomykacích vecí a prišiel si ma oslobodiť z mojho vonkajšieho väzenia. Presne tak. Všetko, čo potrebujeme, je pomôcť nám postaviť pár špinavých banditov pred sladký súd. Videl som, ako na mňa koseč žmúrkol. Počkaj, čo sa práve stalo? Chceš vôbec skúsiť pomôcť? Alebo si ešte... Haló? Si v poriadku? Nie. Chceš sa o tom porozprávať? O čom sa máme rozprávať? Nechcem ťa tu len tak nechať. Prečo nie? Na mne vôbec nezáleží. Ja som nič. Môj život, moje spomienky, moji priatelia. Všetko je to falošné. Môže sa to zdať divné, ale... Myslím, že ten pocit poznám. No možno nie ten presný pocit, ale... Pocit, že si nič, je celkom bežný. Myslím, že ľudia sa tak dokonca cítia vo svete, z ktorého som prišla. Ale
Stále ti záleží na tvojich kamarátoch, však? Čo na tom záleží? Čo nám ostane, keď odídete? Sme len prekážky, stvorení, aby boli porazení a zabudnutí. No... Nemusíš byť. Cirkus. Miesto, odkiaľ pochádzam. No ja pôvodne nie som stade, ale... Ak to musí byť môj domov, možno môže byť aj tvoj. Ľudia tam sú zaujímaví, pri najmenšom. Možno ty by si tam mohol byť niekto skutočný. Prečo sa ma snažíš rozveseliť? Ako ti to vôbec pomôže? Asi len nechcem, aby si mal pocit, že si nič. Nechcem, aby niekto mal taký pocit. Ale ja nie som skutočný človek. Patril by som tam? Som si istá, že by si nepatril o nič menej ako ja. Mohli by sme byť priatelia. Priatelia? Si zvláštna malá postava. Predpokladajme, že by som to mohol skúsiť. Žiadam ťa len, aby sme o tom nehovorili chlapcom. Je to pár milých hlupáčikov a nechcem ich ťahať so sebou. Áno, to dáva zmysel. Mimochodom, ako sa voláš? Gamigu. Wow, to je rovnako hlúpe meno ako moje. Ako sa môžeme odtiaľto dostať? Neviem. Možno nejaká chyba pri zrážke kamiónu. Nie som si istá, ako by sme mohli... Dobre, len tu hádžem veci na stenu. Ak to nebude fungovať, môžeme skúsiť niečo iné. Je to odborníčka? Naozaj nie som, ale uvidíme, ako to pôjde. Práve som si uvedomila, že to môže byť trochu nepríjemné. No, bolo to o mnoho menej, v čo som dúfal, že to bude. A v čom si dúfal? Vieš, niečo ako veľká posledná bitka, krve preliatie, smrť, chaos, čokoľvek. Ste si istí, že zmizli? Nebol to tak, že sa prepadli, alebo čo? Nemôžem to povedať s istotou, ale áno, určite. Nie, určite nie. Šéf by nezvidel s klaunom. Bolo by to divné. No, to je znepokojujúce. No, ak dôjde k najhoršiemu, vždy môžeme požiadať Kejna, aby ju našiel. Skôr sa obávam, že má ďalší hrozný zážitok. Zdá sa, že je stále rozrušená tým, čo sa včera stalo. Nemyslím si, že mám ho úplne rada. Pre každého je to zo začiatku ťažké. Neber si to príliš osobne. Pamätám si, ako dlho trvalo tebe zvyknúť si. Áno. Som prekvapená, že si to pamätáš. Pamätáš si čo? Máte druhé nákladné auto, ktoré lieta? Áno, počkaj, nie, nemáme, akože vôbec nie. To je bolesť. Nebola si to udržať, že? Čo je toto? Pomni, si v poriadku? Čo sa ti stalo? Áno, som v poriadku. Spoznala som nového priateľa. Šéfe, kde si bol? Báli sme sa o vás. To nechcete vedieť. Rád vás vidím, chlapci. Prečo sú tu dve zlé nákladné auta? Tento je tiež plný sirupu. Naozaj? Myslíte si, že by moji kamaráti mohli ten sirup vrátiť späť princeznej? Asi. Keďže sú dvaja, nespôsobilo by to žiadnu škodu.
teraz som tak neuveriteľne sklamaný. No, možno v ďalšom dobrodružstve bude krv, smrť a násilie. Ha, aké super. Och, áno, toto je Gamigu. Vráti sa s nami do cirkusu. A je to vôbec dovolené? Jeho realita bola taká úplne rozbitá. Mám pocit, že to bolo to najmenej, čo som mu mohla ponúknuť. Na rozdiel od toho, aby sme ho nechali tu. Hej, to je od teba pekné. Vezmime tento hlúpy kamión do hlúpeho kráľovstva, hádam. Vďaka vám, statoční rytieri. Naše kráľovstvo bude opäť prekvitať. Som si istá, že to nebola ľahká úloha. Ani netušiť. S Bohom, statoční rytieri, bavte sa pri poprave toho banditu. Áno, to je to, čo urobíme. Hej, možno som predsa len nenechal odomknutú bránu pre nich za nič. Čo? Myslela som, že je mŕtvý. Ty si to urobil? Dobre, počkaj. Čo si teraz urobil? No, rád ti ešte takedy pomôžem. Ahoj! Vítajte späť, moje malé hamburgery s tvrdou škurpinkou. Takže toto je ten cirkus, čo? Na toto si možno zvyknúť. Ojoj, zdá sa, že jeden z týchto chlapcov to prežil. Počkaj, čo? Počkať, čo? Viem, že máte radi svoje NPCčka, ale ak začne strácať prehľad o tom, kto je človek a kto NPC, kto vie, čo sa môže stať? Dobre, idem sa napiť vody. Už je to nejaký čas, čo som to neurobil. Fú, myslela som si, že nikdy neodíde. To ma naozaj mrzí, Pomni. Aspoň si sa snažila. Vieš, možno sa vráti v budúcom dobrodružstve. Viem, že keď niekedy raz znovu použije staré NPCčka. Všetko je pripravené. Hej, chceš sa pridať aspoň na Kaufmov pohreb? Radi máme malú pohrebnú službu, aby sme si pripomenuli ľudí, ktorí abstrahujú. Tento sa len trochu posunul s tvojim príchodom a so všetkým. Je to najmenej, čo môžeme pre nich urobiť. Och, človeče, vždy si myslím, že som na tieto veci pripravená, ale potom vidím tú truhlu a vás. Už sa lámem.